Poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Igora Šimka rozhorčilo správanie sa Ukrajiny a ich vydieranie Maďarska, na ktoré môžu doplatiť hlavne bežní občania Slovenska. Na danú situáciu reagoval takto. Odmietam, aby boli Slováci rukojemníkmi kvôli vzťahom Ukrajiny s Maďarskom. Ďalší chorý ťah v politike energetickej bezpečnosti Európskej únie. Aj Slovensko má výnimku na dodávku ruskej ropy v zmysle asociačnej dohody, keďže slovenská a aj maďarská fabrika je jej dominantným spracovateľom v európskom priestore. Práve pôvod a cena tejto ropy, ako suroviny, ktorá je našim technológiám najbližšia, bola garanciou dlhodobo stabilnej ceny pre občanov. Osobitne však vnímam paralelu s rokom 2008 až 2009, kedy bol odstavený zemný plyn Slovensku a trpli sme počas zimy, či budeme mať ešte teplé radiátory. Obávam sa, že pôjde o ďalšie strelenie si do kolena, keďže toto vydieranie možno ekonomicky poškodí dokonca aj Ukrajinu, ktorá ropné produkty od nás odoberá. Ďalší sankčný nezmysel, ktorý Lukoil samotný nepoškodí, ale poškodí práve krajinám Európskej únii, ako sme my, Maďari, prípadne Česi. Ministerstvo hospodárstva momentálne hľadá efektívne riešenie, aby nebol občan negatívne dotknutý takýmito sankciami. Nezabudnite sledovať kanál Politický rozmer pre viac informácií a podrobné analýzy aktuálnych politických udalostí.